V meste, ktoré sa vám zdá také známe, sa objavujú nové záhady. Čo značia sporadické značky na zemi? Čo robia húfy ľudí s telefónmi pri obraze v reštaurácii? A čo tá šatka na Hviezdoslavovi? Čo tým chcel básnik povedať? Bratislavské Staré mesto chce prilákať čo najviac ľudí, nielen turistov, ale aj domácich, na prechádzku či posedenie na námestiach a v kaviarniach, ktoré patria ku koloritu európskych metropol. Nový projekt Sledujte bodky privedie ľudí z Hviezdoslavovho námestia až do obchodného centra v Petržalke. Hľadať bodku za bodkou a pritom si užívať krásu a čaro centra hlavného mesta. Vybodkovaná cesta ľudí prevedie Bratislavou inak, ako sú zvyknutí. Je to vlastne taká alternatívna trasa k tým klasickým historickým prehliadkam mesta. S tým, že vlastne v tejto trase sa snažíme ukázať Bratislavu očami Bratislavčanov, spoznať jej pôžitky, zážitky. Súčasťou trasy nie sú len kaviarne s dobrou kávou, reštaurácie s pestrou ponukou či pekný výhľad, ale aj umenie. Krásne umelecké diela mladých umelcov, väčšinou z Vysokej školy výtvarných umení, ktorí spolupracovali s týmto projektom. A vlastne môžu, veľmi by sme aj boli radi a pozvali by sme ich hlasovať za dielo, ktoré sa im najviac páči. My nie sme z Bratislavy, ale myslím si, že je to veľmi dobrý projekt a budeme ho pozerať a určite sa zúčastníme. Pôjdem po tejto kráse. Áno, je to pekné. Cieľom projektu je ukázať obyvateľom a návštevníkom hlavného mesta, že Bratislavu sa oplatí vidieť aj niekoľkokrát a najlepšie vždy z iného uhla. Aj vďaka týmto bodkám budete môcť Bratislavu trochu inak spoznávať až do konca septembra. My sme sa rozhodli organizovať tento projekt, pretože by sme radi pomohli Starému mestu, keďže je to taká moja srdcovka. A takisto by sme radi pomohli mladým umelcom a tento projekt je vlastne spojením týchto dvoch vecí. Hlavný dôvod zapojenia do projektu bolo asi podpora či už teda mestskej časti alebo mesta Bratislava. Sme veľmi radi, keď sa môžeme spoluúčastňovať na takýchto aktivitách a myslím, že spolupráca dopadla dobre. Do projektu sa naša prevádzka zapojila, pretože celá tá myšlienka je naozaj originálna a odlišná od ostatných projektov Bratislavy. Zapojili sme sa do projektu z toho dôvodu, že sa snažíme našimi aktivitami v Starom meste dosiahnuť väčšiu návštevnosť obyvateľov Bratislavy a turistov, ktorí majú možnosť v rámci Starého mesta vidieť niečo viacej, ako je len prehliadka, reštaurácia alebo pamätihodnosti. V prvom rade sa nám projekt veľmi páčil a keďže si myslím, že umenie a móda vlastne patrí k sebe, tak sme sa rozhodli zapojiť. Zaujala nás tá možnosť v podstate osloviť ľudí, aby sa dostali na Staré mesto, aby vedeli, že to tady žije, nebo že svým spôsobom je tady co nabídnout. A taky sa nám trošku zalíbil vlastne ten projekt, podpora mladých umelcov. Myslím si, že to je dosť dôležitá vec. Takže my veríme, že v dnešnej dobe už nie je biznis čisto biznisovou záležitosťou, že tieto časti sú veľmi oddelené. Veríme tomu, že dneska práve je trendom spájať umenie s biznisom, vytvárať dobrú atmosféru pre ľudí a snažiť sa im vytvoriť príjemné prostredie. Urobiť Bratislavu krajšou a dať priestor mladým umelcom. Presne to bolo cieľom projektu Bodky, na ktorý ďalej nadviazala Galéria mladých umelcov na moste SNP. Na známom Bratislavskom moste tak môžete obdivovať práce mladých talentov. Bratislava môže byť krajšia a atraktívnejšia nielen pre turistov, ale aj pre ľudí, ktorí tu žijú a pracujú. Pomôcť k tomu, aby naše hlavné mesto bolo vizuálne zaujímavejšie, mali práve mladí umelci. Ich diela môžete vidieť v exteriéri, priamo v galérii na moste SNP. Tento projekt sme spustili už asi tak pred mesiacom, volá sa projekt Bodky a chceli sme podporiť jednak mladých umelcov, ktorí u nás podľa mňa ešte stále nemajú dosť priestoru. A takisto sme chceli podporiť Staré mesto, pretože si myslíme, že je to úžasné miesto, kam sa určite treba ísť pozrieť v lete. Ja si myslím, že tým mladým musíme dať priestor a tento priestor vytvorený takto v exteriéri na moste, kde chodí veľa ľudí, ktorí sa do toho interiéru častokrát nedostanú, lebo ten život beží veľmi rýchlo. Možno by aj chceli. Myslím si, že je to skvelá myšlienka a spojiť to vlastne s tým, aby či už turisti domáci alebo zahraniční vedeli vlastne spoznať tú Bratislavu aj cez vlastne diela a tým sa aj tí mladí umelci odprezentujú. Podľa mňa je výborné, že máme možnosť vidieť jednak fotografie jednotlivých diel, ktoré sú rozmiestnené po tých prevádzkach v Bratislave, ale zároveň aj ďalšie diela od jednotlivých umelcov
ako keby koncentrované tu na Moste a tá galéria je úžasným spôsobom zrealizovaná a ja pevne verím, že to zaujme čo najväčší počet ľudí. Považujeme za veľmi dôležité, aby mladí umelci mali priestor na to, aby ukázali svetu, že čo dokážu. Na otvorení galérie mladých umelcov na Moste SNP nechýbali ani samotní tvorcovia. Treba mať hlavne otvorené oči a všímať si veci naokolo. Nemať sluchátka na ušiach a bežať si svoje tempo, ale proste treba si všetko všímať. A získate hneď úplne iný pohľad. V Bratislave je menej galérií ako predtým. Pred niekoľkými rokmi fungovalo viacej galérií a mladí nemajú veľa možností reprezentovať svoje diela a svoje umenie, a či už ide o maľbu, alebo sochu, alebo objekt. Mladí ľudia majú strašne málo priestoru teraz sa prezentovať, najmä s umením, lebo umenie je vlastne dosť taká časť, ktorá sa moc neberie medzi ľuďmi a málo si ju všímajú. No a tak toto a pritom umenie obohacuje každý náš deň a každý náš život. Vnáša do ňoho niečo nové, niečo krajšie. Bodky. Spoznajte Bratislavu tak trochu inak. www.bodky.sk